Čo sa deje? Vieš, že mne to môžeš povedať, aj keď sa jedná o niečo zlé? No, nenazvala by som to veľkým problémom, skôr menšia komplikácia. Lucia, to posúdim ja, keď mi povieš, o čo ide. Prosím ťa, len sa na to nenastav negatívne, dobre? Prosím. Lucia, o čo ide? Prevzala som zo pár Eviných povinností. Mne by to ani nenapadlo, keby ona nebola mimo z tej operácie. A tak som ako spolumajiteľka tejto nemocnice zašla do banky. A tam nám zrušili konto korant. Prosím? To je ako možné? Také niečo sa len tak nestane? Ja netuším. Fakt neviem. A nič viac ti k tomu nepovedali? Nie. Lenže to rušia a hotovo. Je to zlé? No, tak môže to byť zlé. Ja som chcela pomôcť. Myslíš si, že je to moja vina? Lucia, ja si teraz nemyslím nič. Neviem, čo si mám myslieť, ale treba to vyriešiť. Idem tam. A nemusíš pracovať? Musím, ale toto je priorita. Dievčatá, prosím vás, preplánujte mi dnešok. Musím ísť do tej banky. Ďakujem. Ďakujem, že ste sa so mnou stretli aj mimo banky. To je v poriadku. Nemocnica Kvetná je predsa našim stálym klientom. Žiaľ, konto korent, ktorý v budúcnosti chcela u nás čerpať, oni museli zamietnúť. Ja verím, že sa s tým dá ešte niečo urobiť. Vec je už uzatvorená. Bohužiaľ. Pozrite sa. Je to presne tak, ako ste povedali. Nemocnica Kvetná je vašim stálym klientom. Viete, že sa na nás môžete spoľahnúť. Pán Tomano, banka sa musí chrániť pred rizikom. A takisto musí prihliadať na okolnosti, ktoré u vás vznikli. Ale všetky finančné záväzky si predsa plníme. Áno, platíte, ale podľa získaných informácií v najbližšej dobe ich nebudete môcť splácať. Ste pre nás rizikovým klientom. Prepáčte, ale asi vám úplne nerozumiem. Dostali ste nejaké anonymné avízo, alebo... Dnes bola u nás pani Tomanová a na základe informácií sme zistili, že vedenie nemocnice nie je celkom spôsobilé. Čo môže v budúcnosti viesť k celkovej zmene riadenia a takisto k riziku nesplácania záväzkov. Môžete byť, prosím, trochu konkrétnejší? Pán Tomán, jeden zo spolumajiteľov je údajne závislý. Druhá spolumajiteľka po chemoterapii nenastúpila do funkcie a riaditeľka Eva Ciranová je hospitalizovaná v ohrození života. A pokiaľ viem, vy pracujete viac ako lekár, keďže nemáte dostatok personálu. Ja viem, že to znie kriticky, ale skutočnosť je úplne iná. Dovolte mi, aby som vám vysvetlil, že v skutočnosti... Pán Tomán, banka musí v prvom rade chrániť seba. A vec už bola postupená vyššie, takže nie je v mojej kompetencii, aby som niečo zmenil. Vy mi nerozumiete. Vy nám ten kontokorent musíte predlžiť. Inak to riaditeľka neprežije. Zasne, že ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.